Ahojte, zdravím vás. Dnes si navaríme jednu naozaj vynikajúcu polievku, a síce taliansku paradajkovú polievku s fazulou. Najskôr si pripravíme suroviny. Cibuľu nakrájame na malé kocky. Jednu väčšiu mrkvu očistíme a nakrájame nahrubo na jablkovom strúhadle. Mrkvy môžete dať aj dve, polievka bude hustejšia. Ešte ošúpeme 3 strúčiky cesnaku a premieme 2 konzervy bielej fazule. Do hrnca dáme olivový olej a pridáme cibuľu. Popražíme, kým cibuľa nezvedne. Potom pridáme mrkvu a za občasného miešania dusíme pár minút. Prelisujeme 3 strúčiky cesnaku a dáme pol čajovej lyžičky provensalského korenia. Ešte minútku 2 podusíme a zalejeme vodou. Vložíme 2 kocky zeleninového buľónu a varíme takých 20 minút. Potom pridáme 2 konzervy lúpaných a krájaných paradajok posolíme a varíme ďalších 20 minút. Pred dovarením pridáme premitú a odkvapkanú fazuľu a nakoniec petržlenovú vňať. Odstavíme z plameňa a necháme pár minút obstáť. Pridáme cukor a podľa potreby dosolíme. A talianska paradajková polievka s fazuľou je hotová. Môžeme servírovať. Dobrú chuť!